1972. The Slovak Communist Party established first contact with an extraterrestrial civilization. The Secret Service has assumed full control. Čas zamrzol na nule, nadviazali kontakt. Druhá strana už vie, podpísali utajený pakt. Reštaurácia vysoko na moste, sofistikovaná kamufláž pre super výkonný vysielač, medzihviezdna špionáž. 50 rokov ticha, propaganda, studené vojny, jadrové zbrane, chudoba a hlad už to nemohli počúvať. UFO žije, UFO bliká, opäť signál z vesmíru. Stará zmluva sa nás týka, tajná služba naberá silu. Záznam bol vedecky skúmaný najmúdrejšími hlavami. Vysvetlenie bolo v kóde, výsledok ostal pod zámkami. Utajená skutočnosť, pravda nesmie von. Všetky disky do trezoru, zákaz hovoriť o tom. UFO žije, UFO bliká, opäť signál z vesmíru. Tajná služba naberá silu. Koprava, zdroj lokalizovaný, nie z vesmíru.